Čaute ľudia, dneska budeme skladať Volkswagen Passat, ale najprv si robíme svoju 46. Potrebujem prerobiť zadné svetla, lebo mne svetia, takže musím najprv prerobiť 46 a potom tak pojeme na Passata poskladať ho, lebo sme menili predný narazník komplet. To je moja 46, lebo tak tam prerobili svetla, že musím prepínať v kuse, takže musím to prerobiť, lebo nesvetia vôbec svetla zadné. Tam nedali tam toto ramček, ale dali tam klasicky na spiny, ale na to robím to tak, aby to dobre bolo. Takže ideme robiť tam Passata 912. Ideme najprv toto poskladať a potom moju 46 budeme robiť postupne. Sme tu. Dneska ideme robiť kabeláž na svetla, lebo sa odtrhla celá, zachytili sme. Takže dávame nový nárazník, krytku motora a také veci maličkosti. Idete sa pozrieť. Takže toto celú kabeláž sme spravili, bo bolo trhnutá. A teraz ideme zapojiť, či pôjde, no. Vidím, že musím nájsť konektor, jaký lokajný. Vidíme. Takže kablovanie funguje. Zatiaľ svieti. Teraz ideme toto dávať dnuka. Takže uvidíme, jak. Celá roztrhnutá kabeláž. Takže fungujú. To je strašné. No. Čo? Nebude zlá žarovka. Nové sú tam. Začneme tu. Dými sa od žarovky. A to nová, to preto. To jak je nová, tak vtedy vypaluje ju. Aj tam tá svieti. Toto ide. Ďalkové idú. Ide. Aj tam tá. Tu není. Tu iba toto je. Tam není zapojené ešte. Toto. To čínali by to. Kablovačka je vonku. Teraz si ideme zaizolovať. A dať paničku. Bo tam ide furt toto. To teraz izolujeme. Všetko, celú kablovačku. Všetko kablovačko znova. Lebo možno takto strhali začal.
potom už nahodíme hore a nahodíme narazník, kryt, no dáme tam tú starú masku, lebo toto je prasnutá. Upevníme všetko, jak má byť a uvidíme. Je hotová. Lovica. A ešte druhá polka. Len došla paska. Áno, kypaska je hotová. Takže kabela, že hotová. Mám montovať a rozkúšať. Všetko zlezlo. Takže kablovačku mám prichytenú. Takže kablovačku máme prichytenú, komplet. Ide všetko. Ideme teraz prehodiť z toho veci, nastaviť narazníky a potom hodíme všetko. Takže masku máme nahodenú. Teraz sme nahodili narazník. Teraz chytíme ho. Je to lepšie strekli do tej farby. Celý predok, folio sa naťahne ešte. Takže už máme nahodený. Takže pasal máme dokončený. Takže aktuálne auto plavané. Končený, nahodil narazník, teraz spojíme ho.